Ja sa veľmi teším, dobrý večer všetkým, že ste prišli, je tu strašne veľa ľudí z Volenčanov, dúfam, kto ste z Volenčania. Hej, super. A tí, čo nie sú z Volenčania, sú ktorí? Dobre, takže ja by som vás všetkých chcela pozdraviť, zaželať vám, aby sa vám ďalší rok, ktorý tu spoločne očakávame a vítame, aby sa vám vydaril, aby ste boli spokojní, najmä zdraví a aby ste si všetko vychutnali a stretli sa len s tým pozitívnym. To nech vás obchádza všetko negatívne.